Dobrý večer, želám, vítajte pri počasí. Väčšina ľudí spotrebuje viac energie na rozhovory o problémoch, než na ich riešenie. Čo v reále znamená, ak vás z času na čas niečo trápi, prípadne pobolieva, v ojedinelých prípadoch skolí, nehovorte o tom do kolečka. Práve naopak. Obujte si pevnú obuv s traktorovým vzorom na podrážke a hajde do prírody. No, tak ja viem, že zajtra je pondelok, tak v tomto prípade do práce. Však čím máme vyššie príjmy, tým máme väčšie výdavky. Kto nič nemá, nič nestratí, alebo povedz raz stroho a jasne a bude to mať väčšiu váhu, ako keď to budeš omylať dokola. Takže úvahu, kam po skončení školy zakončíme heslovite nehovor, urob. No, aj tak urobím. Mišulo, nespýtam, ideme na to. Ešte predtým si v skratke zopakujeme vojenské hodnosti. Takže slobodník, desiatník, čatár, rotný, rotmajster, nadrotmajster, podpraporčík, praporčík, nadpraporčík, podporučík, poručík, nadporučík, kapitán, major, podplukovník, plukovník, generál major, generál poručík, generál plukovník, armádny generál. No a potom som ja a brácho, rytmus je, aké bude počasie. I'm honorary Sean Connery, born 74, there's anyone when I'm a single-handedly the racing economy. Appears to be asking, do I care for some of me? I don't know. Yeah, or probably, a tak ďalej. Takže, teraz tichučko, aby sme ho nezabudkali. Ideme na tlakovú výšiču očičku. No, počujete, ako odfúkuje? Pravidelne, tak. Ty nám tu len pekne buvínkaj, moja krásna nádhera do štvrtka. Voňavá vyšič očička, aby bolo krásne, pretože nám sa páči, keď sme v práci a vonku je pekne a svieti slniečko. A keď je víkend, tak bude pršať. No, vtedy mám zase ja voľno, ale takto som si zariadil. Dokonca na horách má aj snežiť, takže poďme na to. Zajtra bude toto rudé červené teplotné pole lomcovať s nami s teplotami 20 až 25 stupňov. V noci bude tma a svarovské hviezdičky si posvietia na vášnivé dvojice v krkolomných polohách, pri ktorých teplota stvrdne na 12 až 6 stupní číčvočičkou. Hmly naštartujú svoje monoposty v nížinách a prefrčia cez údolia ako medveď s brokom zadku až do výšin. Zajtrajší deň len heslovite, v skrátke cez deň svetlo, okuliare slnečné, áno, minisukne, tie odvážnejšie náustro, krátky rukav, gulový antiperspirant a to všetko pri teplotách 20 až 26 stupňov. Jedným slovom bude ale nemôžem to dokončiť. Tondik, Láďo a Jirko to zabalili, šli na Liptovskú marču chytať hlavatky a zubače. Na horách bude i zítra báječne, v 15 metrách bude 15 stupňov. Biovitrol štrajkuje na jednotke ako opravári našich ubolavených telesných schránok spoločne s doktorom Žabkajom. Poďme sa povedať na grafič, vočiček, ten je dôkazom, že štvrtok bude bod obratu. Bližšie vám to samozrejme priblíži môj mladší kolega v Teleráne, doktor Ilko, ale v skutočnosti vám nepovie nič iné ako ja, pretože ochladenie zo štvrtka na piatok bude rapídne. Tam sa lokálne môže ochladiť aj na 10 stupňov. No a samozrejme, že sa už Perimbaba namalovala, zobudza sa a už to začne proste trusiť s Pablom Escobarom. Želám pokojný večer, milí diváci. Paťo Švajda vám odkazuje, aby ste si nenechali ujsť večer so Števom Segalom. Želám pekný večer. Moje meno je Juraj Mokrý a toto je Štefan Segal. Dovidenia.